Správy televízie Severka. Boli nimi napríklad Leonardo da Vinci, Einstein, Pelé alebo Jimi Hendrix. Možno aj váš sused. 10% celej svetovej populácie sú ľaváci a to podľa aktuálnych čísel bude okolo 700 miliónov ľudí. To je už celkom slušná párty, pretože ľaváci už od roku 1976 oslavujú 13. august ako Svetový deň ľavákov. Sinistralita, čiže ľavorukosť, bola v minulosti doslova prenasledovaná. Okrem posmechu, bitky, odmietania či násilného preorientovávania ste si mohli v istých obdobiach histórie vyslúžiť aj upálenie na hranici. Dnes už, chvala Bohu, nikto nerieši, ktorou rukou sa podpisujete, ale ani to, prečo je to tak. Vieme síce, že ľaváctvo je častejšie u mužov ako u žien a že vo všeobecnosti počet ľavákov vo svete stúpa. Teórií je mnoho, odpoveď žiadna. Ľaváci sú podľa štatistík doslova ohrozeným druhom. Každý rok zomrie vo svete až 2500 ľavákov kvôli tomu, že používajú nástroje alebo pomôcky vyrobené pre pravákov. Tretine z nich sa to dokonca stane pri športovaní. Ľaváci vynikajú v umení a architektúre, takmer polovica všetkých tenistov či šermiarov sú ľaváci, dokonca aj kráľovská rodina v Británii je plná ľavákov, ale pravdepodobne sa im veľmi združovať nechcelo, až Američan Dean Campbell založil v roku 1975 prvý syndikát ľavákov a o rok neskôr sa už celosvetovo oslavovalo. Na záver malý tip. Ak si myslíte, že je pre ľaváka jednoduché použiť občas namiesto ľavej pravú ruku, skúste si dnes večer vyčistiť zuby ľavou. Veľa šťastia. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.